Zaplod, Marek! Vypadaj! Zaplod! Počkaj, ešte môžem, čo si tu? Počkaj! Hej! Ale ide, neboj sa! Však nič nerobia, chlapi, však nič nerobia. Na ploche nemajú čo Ale robiť. na ploche, však kľudne, Nemajú len čo robiť. však ste im to mohli normálne povedať. Zakázané na plochu ísť. Ale povedať im to stačí, však už je dávno po zápase. Sa bavia, chlapci sa bavia, nič nerobia. Nič nerobia. Dobre, odchod! Malý chlapcov. Občansky. Nemáme občiansky, nemá Občiansky. 15. Nekamerujte to tu. Jak to, že nekamerujete to tu? Vidíte tu to na čo mám napísané? Chlap,